Viete, ako si myslíš, že zaplatím set na 100 a potom kedy to ja zaplatím? Ježiš má, to kedy sa zaplatím a potom zaplatíš, že ty si ju zabit. Však mi dáva 120 a hneď treba zaplatiť 100 zabit. Čo na 2 rázy? Ona mi dáva, že mi dávala z výplaty. To je negramotné, však sa ja ešte z mojej podpory doplácam, potom ty daj na 2 rázy 300 korún, to som zvedavý. Ak dáš na 2 rázy, či naraz 300 korún. No už nebudeš mať 15, o čo žať. Toto, čo sa mnou začala robiť hintáku, to je v piči, že na 2 rázy mi dá. Čo na 2 rázy? Rázy potom. Ja som dobre povedal, 29, že on nebude mať peniaze, Ježiš. A 500 korún som jej dal, bude tak tá stora chodiť do školy, sa zbadáte, odtiaľ bude chodiť do školy a tam budete bývať medzi než Garma, ja nie. Toto, čo ona začala robiť, však je 100 málo, veď to nerobila. Ja neviem, čo to začala robiť za 3 mesiace, to je či čo robí. Hinda kurva špinavá, bude tvoj syn stora chodiť. Stora bude chodiť do školy, akurát o 7 a do 8 príde do školy. Dala tú krabicu, ty kurva vyjebaná, už som tam dal tie papiere, tu to robí, však ona ma nutí, ešte aby ma zavreli. Stina, negramotná. Tam budem bývať, je tvoja rodina, no teda čo si ty za kurvu, za ženu špinavú, čo ti? No teda, Miluša, Tereza sa kurvy špinavé a te furt majú peniaze a táto kurva nevie nič, to len beje. Mne je jedno, ja mám začínať byť neplatiť. Ty kurva, to čo robíš se mnou, však toto bude pokračovať. Ono to narastie a bude, za chvíľu budeme dožni 500 zabit. Ty opica negramotná vyjebaná, to keď ja som není doma, oni si míňajú žeru, prejebujem materi a povedia, ja prepijem, ty kurva špinavá, 500 korún sem ti dal, ja som mal už 400 a už nemá. Pred 2 dňama som jej dal 500 korún a peniaze, ty buzerantka.